zaujímavý diel, ďalší. Part 2, čierto? No, zatiaľ druhý. Druhý, no, poradne. Dneska tu máme pekné prostredie. Takzvané elektrické prostredie. Bývalá elektráreň Bojany. Ona ešte funguje. Ešte neurážaj. Dobre. A dnes sme si vybrali podnik z obce Malčice, ktorí poznajú, tak vedia, že ide o APD Malčice. Tak. Zaujímavá technika. Mlatí sa o zimný arec, jačmeň. Takže to bude kusáce veľmi. Prašné prostredie a príjemné na pokožku. Technika stará, známa. Klas a Fendt, necháme to za teba takto. Klas a Fendt. Klas a Fendt, jeden kúsok ide pred nami, takže... Deviatková rada nejaká, tuším. Využijeme to a navedie nás na miesto. No uvidíme, čo to bude. Akože my vieme, čo to bude, ale vy uvidíte, čo to bude. Čo sa týka natáčania, máme tu pekný krátky úsek, ktorý je dobre využiť na nejaké detaily z ruky. Dominik robí fotky, ja si niečo natočím. Na dlhšie trasy budem púšťať drona a zatiaľ to využijeme. Spraviť niečo z ruky. Počasie je super. No ako? No, plodina. Strnisko je vysoké. Ale na druhom konci parcely je mulčovač. A taktiež hneď ide podmietka. Takže takto to tu riešia. Pre nás je to trošku blbé. Kvôli tomu. Ale sme zvyknutí. No a ide sem jeden z kombajnov, tak toto využijeme a natočíme nejaké veci. No a v podstate takto bude dneska pokračovať. A majú dokončiť tento kúsok. V podstate mali by sme tu byť až do konca, kým to nepokosia, až niekde tamto končí. Typujem možno nejaké 2 hoďky a potom sa majú premiestniť tu vedľa na túto parcelu. No ale uvidíme, že ako to budeme my zvládať, lebo máme aj iné povinnosti. Takže zatiaľ sa lúčim a ideme niečo natočiť. Ondrej nám už lieta.
vo vzduchu. Zabery zo vzduchu. V pozadí elektráreň. Takže dosť pekný pohľad. No a klasika, ako v minulom videu som hovoril, urobia sa zabery z vrchu, niečo zo spodu a už sa to pokombinuje. Tu je taký menší kúsok, takže dajú sa spraviť detaily. Lebo tú ďalšiu parcelu, ktorú budú začínať, pravdepodobne budú obkosovať dookola. A to je dosť časovo náročné. Takže si teraz spravíme len nejaké také detaily zblízka. Z vrchu a z boku, aby nebolo. To bude zaujímavé, budem komplet zaprašený. Ale pre ten záber sa to oplatí. Alebo stojím hneď pred kombajnom. Treba zabudnúť na fotky, lebo poslednú dobu zabudám na fotky z drona. Potom to aj dosť chýba. A ma to celkom hnevá. Ale u mňa je primárne video, takže vždy riešim hlavne video a až potom fotky.
presúvame sa na parcelu 2, to je odtiaľ sem. Ideálne podmienky na presúvanie. A, to je zaškro slnko. To nič, áno, to vyzerá na... No, možno z toho niečo bude, možno že ne. Ani nevieme, aká tá parcela veľká je. Vyzerá dosť. Ale vyzerá by taká celkom dosť veľká. Lebo kombajny ani napríklad nevidno, kde sú, ale sú asi za stromami. Ale už dostáva tú atmosféru. Keď už prach sa dá. Pravú letnú atmosféru. Pravú letnú atmosféru, no. Podnetka je niekde tam za tými stromami. No tá parcela je proste taká dlhá, že keď ju vidíte, neviem či to Ondrej natočí, odtiaľ až po tie kominy. Čiže je to hodne dlhá parcela. A sme tu boli zo pár rokov dozadu, to je tuším asi 2-3. Asi 2. A vlastne... sa tu robila podmietka a čakali sme dosť extrémne dlho, kým prišiel traktor z jednej strany na druhú stranu. Bolo to na dlho, ale bola tu 1050. No vtedy ešte funglovka. Prvá na Slovensku, alebo z prvých. Prvých, no, z prvých. Možno, na východnom Slovensku prvá. Povedať, že jedna z tých prvých. 2015 tuším. No, viac, menej asi. 15, nie, 16. 2015. Sú už toľko rokov dozadu, hej? 6 rokov dozadu? No pekne. Teda vtedy sa to oplatilo čakať. To mám hodiť video. Toto dňa. A my momentálne ideme. Zatiaľ sú tam za tými stromami. Ale oni to opusujú nejako tak. Celé, čiže to sa... Takže teraz budeme čakať, kým to obkosia, no a... Dodržujeme pitný režim, samozrejme čistú vodu. Teraz ideme dať menšiu pauzu a budeme pokračovať ďalej. Takže keď Ondrej lieta s dronom, o chvíľku dolieta, tak sa snažíme byť čo najďalej od kombajnov, aby sme si potom neslonili zbytočne, aby mal on čistý obraz vrchu a ja používam toto na takéto veci. Ja si robím pekne fotky z diaľky a on to točí z vrchu. Takže máme nejakých 20% baterky a ešte by sme možno chceli dať nejaký nočný záber. Takže asi pristanem. Ale pohľad parádny. Technika super. To si vypneme. Keď ich tu máme takto poblízku.
ale už aj pomale vidno, že Sada Rosa. Neviem, dokedy dnes budú pracovať. Ideme spraviť nejaký detail. Dojdu naspäť. Uvidíme. Možno dáme ešte jedno kolo a balíme. To bude aj trvať, kým sa vrátia. Podľa všetkého už je koniec, keďže už je spadla rosa. No ale celkom úspešný deň. Pekné mašinky. Záverečná. Takže na dnes Fyrond. Každopádne prvý deň žatvy, aspoň u nás. Na jednotku. Pohodička, Dominik ešte nemal tu čest fotiť. Týchto krasavcov tu. Novú radu Lexiona, takže pre ňoho to je topka. No a do budúcna, aspoň zo žatvy určite čakajte nejaké nové videá. A teraz je hlavný bod roka. Sa budeme snažiť točiť a fotiť. No ešte si vychutnajme pohľad a balíme.
dobre, takže definitívne na dnes všetko. Máme to ukončené. Takže vidíme sa určite pri ďalšom videu. Neviem kedy. Budeme sa snažiť čím skôr, ale ďalšie video určite bude. Dajte vedieť dole, čo si o tom myslíte. Minulé video malo celkom úspech, si myslím, aspoň v komentároch. Takže je to na vás. Každopádne majte sa. Je to o vás a na vás. Takže čaute. Čau, čau. To bude také. Dobre. Keď máte to, že to bolo jarcinu, ale...